Pri príležitosti Dňa Zeme sa deti stretli v areáli radnice, kde pre nich boli pripravené rôzne zaujímavé aktivity. 22. apríla si pripomíname Svetový deň Zeme. Centrum voľného času pripravilo pre žiakov 1. stupňa a materských škôl rôzne aktivity. Najviac sa im páčila aktivita, kde sa žiaci naučili a rozdeľovali odpad na sklo, papier a plast. To sa im najviac ako páčilo. A plastové, tam nepatrí plast. Kde dáme plast? Papier. Papier je ku papieru a tu je plast. Okrem toho boli pre deti pripravené rôzne stanovištia. Pri jednom sa deti snažili loptičkou zhodiť plastové fľaše. Pri ďalšom zasa loptičku hádzali do otvorov. Detičky tiež triafali kruhmi a absolvovali aj malý kurz prvej pomoci. Výborne. A jogurtíky? No, tak vy budete zdraví. Centrum voľného času organizuje toto podujatie každoročne v spolupráci s Červeným krížom a mestom Rožňava. V centre voľného času detičky kreslili obrázky symbolizujúce našu zem, a teda stromy, zvieratká či kvietky. Na konci dňa dostali všetky deti malé darčeky a papierové medaile. Zúčastnilo sa nám hodne detí. Mali sme približne 150 detí, 200 detí a podujatie sa im veľmi páčilo. Deti boli nadšené aj z akcie na detskom dopravnom ihrisku, na ktorú sa už vopred veľmi tešili. Na dopravnom ihrisku organizuje Centrum voľného času podujatie na bicykli bezpečne. Organizujeme to v spolupráci s Mestskou políciou, štátnou políciou a Červeným krížom. Na ihrisku sa deti naučili, ako bezpečne jazdiť po uliciach, ale aj to, ako podať zranenému prvú pomoc. Pre deti sú pripravené aktivity ako jazda zručnosti, test zručnosti, taktiež Červený kríž pripravil pre deti test, na ktorý budú musieť odpovedať. Mestskí policajti deťom ukázali, ako správne jazdiť na bicykli a na čo si majú počas premávky dávať pozor. Štátni policajti pre nich zasa pripravili malý test. Ktoré sú auta s právom prednostnej jazdy? Hasiči, sanitka a policajti. Áno. Naučia sa, zdokonalia sa a samozrejme zabavia sa. Keďže išlo o súťaž, deti boli aj ocenené. Rolu však prvenstvo nehralo. Išlo najmä o zábavu. Dostanú medaile, dostanú vecné ceny, tí najšikovnejší, ale vlastne v podstate už tým, že sa zúčastnili tieto deti, tak sú víťazmi všetci. Detičky sú veľmi šikovné, už ako náhle vstúpili na dopravné ihrisko, skúšali si trasu, ako by ju zvládli a atmosféra a nálada je veľmi pozitívna a príjemná.